Myslíte, že je dobrý nápad stopovať? Ale tí ľudia, čo stopujú, sú vždycky v pohode. Nemám pocit, že nás odveze k tomu správnemu lesu. Ale to je v pohode. Ale je to určite lepšie ako ísť autobusom. Tam by sa mi nechcelo tlačiť. Hej. Moc auto teda nejde. Nevadí. O chvíľu len niekto zastaví. Kokčo, do akého lesa nás tu zobral? Boli ste tu niekto niekedy? Nie. To tu vôbec nepoznám. No, už ani jedla moc nemáme, iba tie jablka, čo sme si natrhali na tom poli. Ale na toto som myslel. No, jablka boli dobré. Oliver, ty tam už 30 minút v tej bočarine. Niečo chytíš na tú mŕtvú dažďovku? Neviem, že mi nič nezabralo. No, chalani, nerad to hovorím, ale iba nebude. Budeme musieť ísť ďalej. Tak poďme. Ešte sa, kolže sa to. Poďte. Dobre, mám. Poďte. Dík. Je niekto vôbec, kde sme? Nič tu není. Musíme sa utaboriť. Do hodiny stmieva a lepšie miesto tu už nebude. Samé mokré drevo je tu. Nedá zapáliť. Skúšam, ale z tohto oheň nebude. Vôbec to nehorí. Chlapci, idem nájsť nejaké suché drevo. Počkáme ťa tu. OK. Poď. Ty vole, myslíte, že to bol vôbec dobrý nápad? Ťažko. Ísť do lesa. Na stop. Ach, ty kokšo. Už sa stmieva. Ty vole, toto, vôbec sa mi to ani nepáči. Nepáči sa mi to. To je strašné. Pomoc! To bol Samo. Au! Strašne ma to bolí! Samo! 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 Kričí, zakryť Samo! Pomoc! Je tu! Je tu! Kokšo! Rýchlo! Kokšo! Je to! Pomoc! Pomoc! Nemáte ako papier? Tak to fakt nemám, ale listov je tu veľa. Papier, bolí ma to. Papier. Aký papier? Haló, Samo, stávaj. Čo je? Zaspal si. Však ideme na ten výlet. Na Stop! výlet? Les, všetko. Jasné, že Poď, idem. jasné, poďme. Čaute, príjemný večer.